Byť súčasťou svetovej značky znamená viac ako len vlastniť firmu. Znamená to byť súčasťou globálnej siete autopožičovní, ktorú už viac ako 80 rokov poskytujú služby mobility. Moje meno je Michal Horvát a posledné 2 roky pôsobím ako franchízan pre značku Avis v mestách Prešov a Košice. Svetová značka, moderné technológie a skúsený tím ľudí, to je základ úspechu, ktorý každý deň prinášame našim zákazníkom. Začali prichádzať prví klienti, ktorí k nám prišli kvôli tomu, že sme boli Avis. A títo začali k tomu prichádzať a vtedy som začal vidieť rozdiel, že to začína dávať zmysel. Okrem toho, čo robíte vy, vám Avis prinesie oveľa viac ďalšieho biznisu zo zdrojov, z ktorých by ste ten biznis proste nezískali. Myslel si, že niekto bude venovať raz za čas, dohodnú si online meeting, ale skutočne tu to bolo spontánne, prišla otázka, prišla odpoveď. Takže myslím si, že toto aj on veľmi ocenil a aj vďaka tomu sa mu začalo veľmi rýchlo dariť. Na základe toho, čo som ja cítil, sa mi zdalo, že to bude správny krok. Čím ďalej, tým viac zákazníkov prechádza od tradičného vlastníctva aut práve k prenajmu, krátkodobému ad hoc mobilite alebo dlhodobému operatívnemu leasingu. Takže potenciálni partneri toto môžu vnímať ako také nejaké 3 drivere, prečo práve rozhodnúť sa pre spoluprácu s Avisom. Avis nám procesy prenajmu zjednodušuje. Pánka sa na značku Avis pozerá s väčšou dôverou, ako keby ste tam prišli len tak so svojím menom. Dneska vidíme, že on do všetkého reálne skočil po hlave. Za nás to bolo správne rozhodnutie. Pridajte sa k značke, ktorá má meno, skúsenosti a víziu. Pred 30 rokmi som mal sen a ten sen sa mi naplnil. Vytvorili sme širokospektrálnu spoločnosť poskytujúcu mobilitu pre ľudí v tejto krajine, pretože poháňame Slovensko vpred. Avis.